Každý, kto chce vlastniť strelnú zbraň, musí byť držiteľom zbrojného preukazu. Zbrojný preukaz je verejná listina, ktorá oprávňuje fyzickú osobu držať alebo nosiť zbraň alebo strelivo podľa rozsahu ustanovenia jednotlivých skupín zbrojného preukazu. Na stránke polície nájdú občania všetky potrebné informácie k tomu, aby mohli požiadať o vydanie zbrojného preukazu. Na stránke Polícia.sr v sekcii Polícia v zložke Prezidium policajného zboru a doklady a evidencie, nakoľko okresné riaditeľstvá vydávajú zbrojné preukazy, taktiež aj ďalšie doklady, ako sú cestovné pasy, občianske preukazy. A v zložke zbrane a strelivo sú vlastne základné, ale aj všetky dôležité a potrebné informácie, ako aj dokumenty na stiahnutie, napríklad žiadosť o zbrojný preukaz. K vydaniu zbrojného preukazu je potrebné splniť určité zákonom stanovené podmienky a to prvou je písomné podanie žiadosti o vydanie zbrojného preukazu. V žiadosti je potrebné vyplniť osobné údaje žiadateľa, čiže meno a priezvisko, rodné číslo, dátum narodenia, taktiež miesto pobytu. Čo je dôležité, uviesť číslo dokladu totožnosti, čo je teda číslo občianskeho preukazu, nezabudnúť priložiť 2 fotografie aktuálnej podoby. Ďalej, čo je veľmi dôležité, tak uviesť skupinu zbrojného preukazu, o ktorú žiada, a samozrejme odôvodnenie žiadosti, čo napríklad môže byť na športové alebo zberateľské účely. Taktiež sa k žiadosti prikladajú ďalšie doklady a dokumenty, ktoré sú samozrejme na tej žiadosti uvedené, čiže je to napríklad lekársky posudok zdravotnej spôsobilosti a psychologický posudok o psychickej spôsobilosti držať alebo nosiť zbraň a strelivo, doklad obdobný registru, teda odpisu z registra trestov a ďalšie údaje, ktoré sú tam v žiadosti priamo uvedené. Čo je veľmi dôležité, teda okrem písomnej žiadosti o vydanie zbrojného preukazu, žiadateľ musí byť plne spôsobilý na právne úkony, dosiahol predpísaný vek, táto osoba je bezúhonná a spoľahlivá, lekárskym posudkom preukázala zdravotnú spôsobilosť držať alebo nosiť zbraň a strelivo, taktiež preukázala odbornú spôsobilosť držať alebo nosiť zbraň a strelivo vykonaním skúšky pred skúšobnou komisiou, ďalej musí mať miesto pobytu na území Slovenskej republiky a v konaní o vydanie zbrojného preukazu preukázala potrebu držať alebo nosiť zbraň a strelivo. Stále sa nachádzame na stránke v zložke zbrojných preukazov, kde samozrejme nájdeme aj ďalšie dôležité informácie, ako sú správne poplatky, ktoré si veľmi ľahko môžu nájsť na tejto stránke. Ako vidíme, tu je žiadosť o vydanie zbrojného preukazu 16,50 €, taktiež sú tam uvedené správne poplatky aj tých ďalších položiek. Všetko je uvedené na tejto stránke. Samozrejme, každý držiteľ zbrojného preukazu má určité povinnosti vyplývajúce zo zákona, ktoré sú samozrejme uvedené tiež na tejto stránke a ak poruší tieto povinnosti, tak sa dopúšťa priestupku na úseku zbraní a streliva, ktoré sú tiež tu uvedené a taktiež sú tu uvedené aj sankcie, ktoré hrozia za porušenie týchto povinností v zmysle zákona. Pre zaujímavosť, samozrejme prístupné sú aj štatistiky. Okrem toho, že máme zobrazené aj štatistiky cestovných pasov, vodičských preukazov a občianskych preukazov, samozrejme aj v sekcii zbrane a strelivo. Aktuálna štatistika je za prvý polrok tohto roka, čiže od 1. januára do 30. júna 2013. Z ktorej, ako vidíme práve tu, v podstate za prvý polrok roku 2013 je evidovaný celkový počet držiteľov zbrojných preukazov všetkých skupín zbrojného preukazu v počte viac ako 155 000. Ak sa pozrieme na ďalší stĺpček, ten je tu, vyjadruje celkový počet evidovaných zbraní na celom Slovensku v prvom polroku, čo je viac ako 247 000.
zbrojnému preukazu k jeho vydaniu sú okrem iných vecí potrebné aj zdravotná spôsobilosť. Zdravotná spôsobilosť, to znamená spôsobilosť telesná a spôsobilosť duševná. Duševnú spôsobilosť posudzuje odborník z oblasti psychológie. Zdravotná spôsobilosť je posudzovaná lekárom príslušnej osobe, ktorá žiada o vydanie zbrojného preukazu, a tým je všeobecný lekár pre dospelých a prípadne všeobecný lekár pre deti a dorast, ktorí sú podľa zákona oprávnení vydávať posudok o zdravotnej spôsobilosti potrebnej k vydaniu zbrojného preukazu. Vyšetrenie, ktoré predchádza vystaveniu tomuto posudku, vykonáva, ako som povedal, všeobecný lekár pre dospelých, a chcem upozorniť, je to dosť dôležité, lekár, ktorý má v starostlivosti príslušnú osobu, to znamená, má s ním zmluvu poskytované. Nemôže to urobiť hoci ktorý lekár všeobecnej zdravotnej starostlivosti. Čiže ak je niekto registrovaný u svojho lekára vo svojom meste alebo v obci, musí ísť k nemu. Nemôže potvrdenie vystaviť iný lekár. To je dosť dôležité. Všeobecný lekár má presne určené, čo je potrebné vyšetriť k tomu, aby mohol vystaviť lekársky posudok na základe tohoto vyšetrenia. Jedná sa o komplexné vyšetrenie fyzikálne, to znamená vyšetrenie všeobecne, zmeranie tlaku, pulzu a ďalších vecí, ktoré lekár vie, čo má vyšetriť. Takisto vyšetrenie zraku, vyšetrenie farbocitu, vyšetrenie sluchu, prípadne orientačné vyšetrenie rovnováhy, orientačné neurologické vyšetrenie a takisto aj orientačné vyšetrenie psychického stavu, či osoba nejaví prejavy nejakého duševného ochorenia, ale ako som už povedal, kompletné a odborné vyšetrenie v tomto smere robí psychológ, ale aj všeobecný lekár tento aspekt musí posúdiť. Ak všeobecný lekár zistí, že osoba nejaví ochorenie alebo stav, ktorý by zamedzoval vydaniu kladného lekárskeho posudku k vystaveniu zbrojného preukazu, tak vystaví posudok, ktorý má svoje náležitosti, kto ho vydal, kedy ho vydal, s akým výsledkom, a samozrejme musí mať aj evidenčné číslo, a tým pádom sa posúdenie zdravotnej spôsobilosti končí. V prípade, ak všeobecný lekár má pochybnosť, napríklad či dotyčný netrpí poruchou vnímania farieb, alebo či zle vidí, zle počuje, alebo má vysoký tlak, cukrovku a tak ďalej, a nevie posúdiť presne a zodpovedne, tak môže odposlať osobu, ktorá žiadateľa, na ďalšie odborné vyšetrenie k špecialistom, ktorí postupujú obdobne, to znamená vyšetria osobu a určia, že či ten stav zodpovedá alebo nezodpovedá kladnému vystaveniu posudku. Žiadateľ o vydanie zbrojného preukazu musí mať vyplnenú žiadosť podľa pretlače. K žiadosti musí pripojiť dve fotografie o rozmeroch 30x35 mm. Každý žiadateľ svoju žiadosť musí odôvodniť, a to s relevantnými, pravdivými, preveriteľnými údajmi. Žiadatelia o vydanie zbrojného preukazu na skupinu D na poľovnícke účely musia predložiť potvrdenie o členstve v Slovenskom poľovníckom zväze. Žiadatelia o vydanie zbrojného preukazu na skupinu E na športové účely musia predložiť potvrdenie o členstve od športovej organizácii, ktorej súčasťou je aj športová streľba. Ak žiadosť obsahuje všetky náležitosti predpísané podľa zákona, bude vytýčený termín na skúšku z odbornej spôsobilosti držať zbraň a strelivo. O termíne skúšky bude každý žiadateľ písomne informovaný. Správny poplatok k žiadosti o vydanie zbrojného preukazu je 16,50 €, ktoré musíte predložiť pri podaní žiadosti, a správny poplatok k vykonaniu
skúšky z odbornej spôsobilosti držať zbraň a strelivo je 49,50 €, ktoré musíte predložiť deň skúšky. Skúška z odbornej spôsobilosti sa skladá z 3 častí. Prvá časť, žiadateľ si vyťahne otázku. Druhá časť, príprava, na ktorú má žiadateľ 30 minút. A tretia časť je samotná ústna skúška, ktorá sa vykonáva pred komisiou. Ústna skúška sa vykonáva pred komisiou, ktorého členmi môže byť policajt, lekár, prokurátor. Otázky na skúšku z odbornej spôsobilosti držať zbraň a strelivo sú voľne dostupné pre každého. Existuje taktiež viac odborných publikácií, ktoré sa zaoberajú s touto tematikou. Po úspešnom absolvovaní skúšky z odbornej spôsobilosti držať zbraň a strelivo žiadateľovi následne bude vystavený zbrojný preukaz. Každý žiadateľ o zbrojný preukaz sa musí podrobiť psychologickému vyšetreniu. Vyšetrenie vykonáva klinický psychológ so špecializáciou a týka sa to držiteľov a uchádzačov o zbrojný preukaz skupiny A alebo C, ktorí ho majú vydaný pre účely vlastného zamestnania, napríklad pre výkon práce strážnej služby. Platnosť zbrojných preukazov sa nemení, naďalej platí 10 rokov. Držitelia samonabíjacích zbraní, palných zbraní musia absolvovať psychologické vyšetrenie každých 10 rokov raz. Prvýkrát to mali urobiť najneskôr do 30. apríla 2012. Držitelia zbraní skupiny B, C, D, E a F budú tieto psychologické vyšetrenia musieť absolvovať pri vydávaní nového zbrojného preukazu a povinnosť tieto vyšetrenia musia mať nie staršie ako 2 mesiace. Držitelia zbraní a zbrojného preukazu starší ako 62 rokov, na týchto sa táto povinnosť nevzťahuje. Psychológ, ktorý zistí a nadobudne dôvodné podozrenie, že držiteľ zbrojného preukazu trpí chorobou, poruchou alebo stavom, ktorí vylúčujú a obmedzujú držanie alebo nosenie zbrania a streliva, poučí o tejto skutočnosti uchádzača a oznámi posudzujúcemu lekárovi, ktorý je príslušný na vydanie lekárskeho posudku o zdravotnej spôsobilosti, alebo posudzujúcemu psychológovi, ktorý je príslušný na vydanie psychologického posudku o psychickej spôsobilosti. Ak posudzujúci psychológ pri psychologickom vyšetrení zistí zmenu psychickej spôsobilosti, je povinný najneskôr do 5 pracovných dní od dňa vydania psychologického vyšetrenia oznámiť túto skutočnosť policajnému útvaru. Na psychologické vyšetrenie je potrebné priniesť si občiansky preukaz, zbrojný preukaz, ak dotyčný vlastní zbrojný preukaz, a ďalšie náležitosti, ktoré sú potrebné pri vyšetrení, ak niekto má zníženú zrakovú schopnosť, čiže okuliare, a mal by prísť na vyšetrenie v stave, ktorý mu umožňuje podať čo najlepší psychický výkon, to znamená vyspatý a odpočinutý. Uchádzači alebo držitelia zbraní by mali vyplniť pri vyšetrení vstupný doklad, čestné prehlásenie posudzovanej osoby o psychickom stave, ktorý majú vo vzťahu k vyšetrovaniu, a tento doklad vyplňajú buď priamo na mieste pred vyšetrením, alebo si ho prinášajú sami už vyplnený so sebou. Ďalším dokladom je potvrdenie od lekára podľa vyhlášky o výpise zdravotnej dokumentácie, či uchádzač alebo držiteľ zbrojného preukazu mal záznam vo všeobecnej zdravotnej dokumentácii o závažných ochoreniach, ktoré sú vo vyhláške spomenuté.
Používame štandardizované techniky na vyšetrenie psychickej spôsobilosti a dotazníkové metódy. Súčasťou vyšetrenia je získavanie anamnestických údajov a pozorovanie klienta počas vyšetrenia. Sú to bežné klinické techniky posudzovania psychickej spôsobilosti. Pri dokončení vyšetrení sa posudzuje potom kompletne celá agenda klienta spolu aj s vyjadrením sa lekára, prihliadnúc na jeho anamnézu a na výsledky týchto štandardizovaných testov. Následne sa podľa zákona vypisuje psychologický posudok, ktorý má svoje náležitosti. Jeho rozmery sú uvedené v zákonníku. Doklady sa vystavujú pre klienta v 3 exemplároch. Jeden doklad, ktorý zostáva u žiadateľa alebo držiteľa zbrojného preukazu. Jeden exemplár sa odovzdáva na polícii a jeden by mal odovzdať a založiť do zdravotnej dokumentácie u svojho všeobecného lekára.